Začnem trošičku netradične. Pre mňa je táto práca niečo ako druhá rodina, pretože čas, ktorý vždycky trávim v tejto práci, je porovnateľný tomu, ako dlho sa nachádzam v svojej rodine alebo trávim čas so svojou rodinou. Preto je pre mňa veľmi dôležité, akých ľudí v tejto práci stretávam. Je pre mňa strašne dôležitý tím a ľudia, akým spôsobom spolu vychádzame. Moje meno je Ľuboš Baláš, som senior konzultant, zastrešujem istý tým ľudí, ktorý podo mnou je, a pre mňa je hlavne prioritou to, aby ľudia v tej svojej práci, ktorú robia, mali naplnené svoje požiadavky, aby jednoducho sa vedeli zdôveriť s tým, čo ich trápi, čo ich na tej práci najviac zaujíma, akým projektom chcú smerovať, akým jazykom chcú rozprávať, či chcú cestovať, či nechcú cestovať. Tieto možnosti spoločnosť Frequentis ponúka. Čiže človek pri vstupe do tejto spoločnosti určite má možnosť si vybrať, či bude cestovať, či bude chcieť sedieť na svojom mieste, či sa bude zdokonalovať v jazyku, či zažije aj iné kultúry, na akých projektoch chce robiť. Čiže toto je niečo, čo je obrovský prínos tejto spoločnosti. Druhá vec je, v tejto spoločnosti sú ľudia, ktorí ťahajú všetci za jeden povraz. Tu je strašne dôležitý tímový duch a ľudia, ktorí majú potrebu jednoducho či už sa vyvyšovať alebo fungovať na tom vyššom leveli, že poukazovať len na seba. Osobne si myslím, že hlavne v tíme ľudí, ktorých ja vediem, títo ľudia nemajú svoje miesto. Preto tešíme sa na nové výzvy, ktoré momentálne v tejto spoločnosti sa otvárajú. Tešíme sa na nových ľudí, ktorí chcú robiť, ktorí chcú pracovať, ktorí ovplývajú humorom a majú radosť pracovať, ktorí majú radosť aj cestovať, a verím, že ako náhle do tejto spoločnosti vstúpia a uvidia, že je toto správne, čo si vybrali. Obrovská pridaná hodnota tejto spoločnosti je hlavne v tom, že aj samotní vývojári sú u nás normálni, čo si myslím, že v dnešnej dobe v spoločnostiach, ktoré disponujú na Slovensku, je takýchto ľudí málo.